Takže čaute, opäť vás zdravím a vítam na kanáli Miesto činu. Moje meno je Drente a tentokrát tu máme už 15. a predposledné video zo série mafiánskych miest činu z Bratislavy. V tomto videu si ukážeme miesto činu a povieme si o živote a konci výrazného člena bratislavských sikoriek, ktorý bol pravou rukou a obchodným partnerom bossa Roberta Kýbla Lališa a ktorý svoje podnikateľské aktivity na hrane zákona vykonával v podstate na celom západnom Slovensku. Jeho meno je Peter Čongrady alias Čongy. Toto video bude dlhšie, keďže sa k Čongradymu viaže veľa informácií, takže bez zbytočného zdržovania poďme rovno na to. Peter Čongy Čongrady sa narodil v roku 1968 v rodine, ktorú opustil otec a vyrastal tak v Trenčine v časti Zlatovce spoločne so svojou sestrou a bratom Lubošom v detskom mestečku, čo bol detský domov. Na mladších súrodencov údajne nedal dopustiť a správal sa k ním otcovsky. Už od detstva sa venoval športu a neskôr bol zdatný boxer. Fyzický kontakt mu nerobil preto žiaden problém. Keď skončil jeho pobyt v detskom mestečku, Čongrady začal študovať na strednej vojenskej škole v Košiciach. Popri tom brigadoval v Novom meste nad Váhom v pekárni. Jeho výbušná povaha sa ale kontrastne bila s prísnou disciplínou, ktorú treba dodržiavať na vojenskej škole či v armáde. Počas štúdia sa tam mal dostať do konfliktu s niektorým z nadriadených a Čongrady mu uštedril pri jednom z konfliktov ranu. Tým sa Čongradyho štúdium a vojenský sen skončili. Krátko na to zatúžil po živote vo väčšom meste a presunul sa do Bratislavy. Niekedy v polke roka 1990 sa Peter Čongrady dostal do Bratislavy a začal šliapať svoju cestu na vrchol. Pohyboval sa vo vexlackej komunite a pracoval ako biletár na diskotéke v podniku Linda na bratislavskom Štrkovci na mieste, na ktoré sa práve pozeráte a ktoré dnes vyzerá takto. Podľa investigatívneho novinára a reportéra Ivana Mega mal Čongrady v začiatkoch vykradať aj autá a postupne sa z dola začal posúvať vyššie. Keďže nemal za sebou finančnú podporu rodiny, čo si sám nezarobil, to nemal. Niekedy približne okolo roku 93 sa Čongy pričlenil do skupiny Mira Sikoru k Sikorovcom a pohyboval sa v blízkosti dlhého Láca Bališa, Roberta Kýbla Lališa či Petra Havla Havašiho a začal robiť bossovi Mirovi Sikorovi vodiča. V spoločnosti ale nepôsobil nejak prehnane agresívne a neprezentoval sa násilne, skôr sa neskôr prezentoval vkusným až extravagantným oblečením či zlatom na krku. Vedel ale jasne povedať, čo si oko myslí a vravelo sa, že napríklad k čašníkom vedel byť nepríjemný a pohrdavý. V polke 90. rokov sa Sikora na vrchole pohyboval po Bratislave v sprievode svojich ochrankárov, medzi ktorými nechýbal ani Peter Čongrady. Raz sa pri stretnutí so skupinkou Eda Diniča do Čongradyho Dinič pustil a fyzicky ho napadol, čím chcel vyprovokovať aj jeho, aj Sikoru. Čongrady držal, pretože to bolo stretnutie bosov, no keď sa ho Sikora spýtal, či si toto nechá, Čongrady dostal aj rozdal rany, ale karatistu a šéfa skupiny Diničovcov spacifikoval a vyslúžil si veľký rešpekt medzi ostatnými v podsvetí. Po Sikorovej smrti vo februári 97 sa Čongy posunul na pozíciu pravej ruky nového bossa Roberta Kýbla Lališa. Podobne ako pri Petrovi Havašim, ich prvou veľkou úlohou od nového bossa Lališa bolo sledovanie a odstránenie Petra Durana Križanoviča, ktorý mal mať prsty v odstránení bossa Mira Sikoru. Podľa Petra Tóta mal byť tým, kto stlačil spínač na výbušnine, ktorá zabila Durana práve Peter Čongrady. Bol blízkym človekom Sikoru a možno ho chcel osobne pomstiť. Neskôr Čongy v skupine zastával tak povediac ekonomickú alebo podnikateľskú pozíciu a mal veľa dôležitých kontaktov medzi podnikateľmi, ale aj ľuďmi z tajnej služby či politiky. Jeho aktivity siahali v podstate na celé západné Slovensko od Bratislavy cez Záhorie, Senec, Trnavu až po Trenčín, kde vyrastal. Zaujímavou spomienkou Petra Tota v interviu s Gustavom Murinom je Čongradyho zvyk, kedy údajne v Nobel hoteloch a podnikoch v Bratislave odmietal platiť napríklad za raňajky požadované sumy. Čongy mal podľa Tota notoricky nechať na stole menej a s komentárom, že sa tu nenecháme okradať zahraničnými ľuďmi z podniku, pohrdavo odišiel. Čongrady mal pod sebou ľudí, ktorí pre neho riešili napríklad aj výpalné podnikateľov, čo vlastnili rôzne prevádzky, prevažne reštaurácie či diskotéky. Bývalý vedúci vyšetrovateľ v Bratislave Vladimír Kajaba sa osobne stretol s Čongradym pri vyjednávaní výpalného. Podnikateľ, ktorého chcel Čongy vypalovať, sa obratil na Kajabu s prosbou o pomoc. Kajaba sa následne vydával za nového majiteľa podniku, ktorý chcel Čongrady vypalovať a telefonicky si dohodol s Čongradym stretnutie.
Podľa slov Kajabu, Peter Csongrady na stretnutie prišiel osobne a ostal veľmi zaskočený, keď zbadal, kto je oným majiteľom podniku, keďže s veľkou pravdepodobnosťou Kajabu už poznal. Kajaba povedal, že aj keď sa Csongrady nepredstavil, podľa ich poznatkov ho spoznali a dostali sa tak veľmi cennej informácii. Mohli tak aj na oko slušného podnikateľa Petra Csongradyho konečne zaradiť do skupiny v podsvetí. Csongrady neskôr v Bratislave, ale najmä v Trenčianskom kraji vlastnil rôzne pozemky a podniky ako diskotéky, reštaurácie či verejné domy, ktoré ak neboli napísané priamo na neho, boli prezieravo napísané na Csongiho blízkych ľudí. Medzi dôležitých ľudí pre Csongradyho v Trenčianskom kraji patril istý Jozef Kucmerka alias Ošo alebo Hrdzavý. Ten Csongi mu pomáhal riešiť situácie v Trenčine a okolí, keď sa tam Csongi nenachádzal. Ochraňoval Csongiho podniky alebo vyberal výpalné v iných podnikoch. Petrovi Csongrady mu pomáhal aj jeho mladší brat Luboš, s ktorým ale neskôr boli viac problémy. Starší Peter Csongrady nepil alkohol, nefajčil cigarety a ani nedrogoval, za to mladší Luboš holdoval všetkým trom. Trenčín, čiže mesto, kde súrodenci Csongradyovci vyrastali, bol ich srdcovkou. Aj keď Peter Csongrady býval v tom čase už v Bratislave, bratia Csongradyovci sa v Trenčíne často pohybovali a Csongi mal svojich ľudí v trenčianskom kraji, ako bol napríklad práve spomínaný Ošo, a keď bolo treba niečo riešiť, stačilo dvihnúť telefón. Rajón Ošovej bandy siahal od Ilavice s Púchov, Považskú Bystricu, Banovce až po Partizánske. Ak sa Ošo alebo ľudia okolo neho dostali do problémov ako nejaká streľba a podobne, všetky náležitosti s urovnávaním dlhov, vybavovaním právnikov a tak ďalej riešil v záujme Sikoriek práve Peter Csongrady. Bo Sikoriek Robert Kibel Lališ to aj vzhľadom na Csongiho znalosť prostredia všetko nechával na ňo. 7. júna 99 ale v Dubnici Jozefa Oša Kucmerku zastrelil jeden útočník, ktorý pri streľbe zranil aj troch ďalších ľudí. V 97. roku prišiel za Sikorkami Peter Žaluč Steinhubel s požiadavkou, že potrebuje odstrániť váženého podnikateľa a štátneho úradníka Vladimíra Bachledu. Niekdajší prednosta okresného úradu v Poprade Bachleda bol totiž väčšinovým akcionárom v Tatravagonke Poprad a Žaluč zatúžil po jeho podieli. Prostredníkom medzi Žaluďom a ostatnými skupinami, ktoré sa na tomto čine podielali, mal byť práve Sikorovec Peter Csongrady, ktorý mal únos Bachledu a jeho neskoršiu vraždu objednať u Černákovcov, ktorí to vykonali. Bachledu zabil samotný boss Mikuláš Černák a jeho telo ukázal polícii, keď prelomil mlčanie. V auguste 1998 sa začal zaujímavý spor, ktorý sa do slovenskej histórie zapísal ako kauza Gamatex alebo záchrante Markízu a svoju úlohu v nej mal aj Peter Csongrady. Bol to obchodný spor firmy Gamatex, ktorú vlastnil Marian Kočner, proti Pavlovi Ruskovi o ovládnutie televízie Markíza. Pokúsim sa to v skratke zhrnúť. Firma Mariana Kočnera a Štefana Ága Gamatex získala v 97. alebo 98. pohľadávku Siloša Pohanku, majiteľa SPE štúdia. Keď si v auguste 98 firma Gamatex uplatňovala pohľadávku voči Markíze, Rusko ako polovičný majiteľ Markízy ju odmietol, ale Silvia Volcová, už vtedy s Ruskom pohádaná, druhá majiteľka televízie, ju potvrdila. Vďaka tejto pohľadávke Gamatex získal v exekúcii firmu Markíza Slovakia, čo bol väčšinový 51% vlastník slovenskej televíznej spoločnosti. Gamatex tak právne získal rozhodujúci vplyv v STS, ktorá spolu s americkou CME, ktorá mala 49%, prevádzkovala televíziu Markíza. Gamatex požiadal aj o prevod vysielacej licencie na novú vlastnícku štruktúru. Kočner tak právne s Gamatexom prebral väčšinový podiel v televízii Markíza. Do parlamentných volieb chýbal už len mesiac, keď v útorok 18. augusta 98 dopoludňa do areálu televízie Markíza v Záhorskej Bystrici prišiel Kočner ako zástupca Gamatexu a preukázal sa súdnym rozhodnutím, podľa ktorého je jeho firma už 4 dní 51% väčšinovým podielnikom v Markíze. Do budovy prišiel so svojou ochrankou, ktorá ju začala obsadzovať. Behom pár minút vystriedali vykravatovaných fešákov z ruskovej strážnej služby Noble Day drsnejšie typy v rifliach, maskáčoch a slnečných okuliároch. Kočner si na obsadenie televízie najal Sikorovcov okolo Petra Csongradyho pôsobiacich pod hlavičkou detektívnej kancelárie Františka Borbéliho. Neskôr sa zistilo, že Kočner pri kauze ohľadom Markízy získal okolo 100 miliónov korún a okrem toho vraj Rusko 11. júna 2000 podpísal 4 zmenky v prospech Kočnera a Štefana Ága.
dve zmenky, každá na vtedajších 250 miliónov korún, plus ďalšie dve záručné bianko zmenky Kočner od roku 2015 vymáhal priamo od televízie Markíza, pretože Rusko bol vraj bezmajetný. 12. januára 2021 najvyšší súd potvrdil rozsudok špecializovaného trestného súdu a v prípade kauza zmenky TV Markíza boli za falšovanie Kočner aj Rusko odsúdení na 19 rokov odňatia slobody. Ako som už spomínal, Trenčín bol pre Čongrádio veľmi špeciálnym miestom a spája sa s ním aj veľká kauza s názvom Fatima, ktorá sa začala ešte koncom 90. rokov a trvá do súčasnosti. V nasledujúcej kapitole túto kauzu zhrniem, ale keďže práve teraz na prelome rokov 2023 a 2024 prebiehajú v kauze Fatima súdne pojednávania, skúsim byť stručný. Táto kauza sa ťahá stále aj roky po Čongrádio poprave a týka sa viacerých vysoko postavených a známych ľudí. Peter Čongrády sa v Trenčine stal súčasťou dlhoročného sporu s tamojšími podnikateľmi Ondrejom Janíčkom a Jozefom Strelčíkom. Janíček spolu so spoločníkom Jozefom Strelčíkom vydražili koncom 90. rokov za 9 miliónov korún nehnuteľnosť hneď pod Trenčianskym hradom a Čongrády mal o ňu veľký záujem. Išlo o luxusný historický objekt z polovice 13. storočia v centre Trenčina a po prerobení Janíčkom mal hodnotu približne 60 miliónov korún. Prevádzkari podnikov ešte aj koncom 90. rokov vedeli, že ak chcú mať pokoj, plateniu výpalného sa nevyhnú. Janíček podľa jeho slov musel platiť za podniky v objekte výpalné 50 000 korún týždenne, ktoré zbieral Luboš Čongrády. Janíček so Strelčíkom v celom objekte postupne otvorili 3 podniky vrátane reštaurácie Fatima. Po slávnostnom otvorení tretej nehnuteľnosti, na ktorom sa zúčastnili aj známe osobnosti, prišli zo strany Čongrádyho problémy. V roku 99 sa na základe sfalšovaných úradných záznamov a výpovede údajného korunného svedka, vraj vydieraného Čongrádyovcami, dostal Ondrej Janíček do najprísnejšej kolúznej väzby. Janíček tvrdí, že ho do väzby zobral na základe sfalšovaného úradného záznamu sudca Robert Jankovský, nevlastný brat mafiána Petra Čongrádyho a švagor Moniky Jankovskej. Ondrej Janíček aj s ďalšími, ktorých na základe krivej výpovede označili za organizovanú skupinu, bol vo väzbe 20 mesiacov. Peter Čongrády potom dokonca nastrčil svojho advokáta, ktorého akože poslal Janíčkovi na pomoc, aby ho dostal z väzby. Advokát bol ale konfident a podával informácie obratom naspäť rovno Čongrádymu, ktorý ich využíval následne proti Janíčkovi, aby ho mohol vydierať a pripravil ho o majetky. Následne ho v tom čase okresná súdkyňa Monika Jankovská odsúdila na 15 mesiacov. Okamžite ho prepustili, keďže trest si už odsedel vo väzbe. V tzv. Jankovskej gengu mal byť podľa Ondreja Janíčka aj krajský sudca Jozef Janík, ktorý potvrdil verdikt Moniky Jankovskej bez toho, aby povolil výpoveď svedka Tibora Jurisa. Juris pritom mohol Janíčka očistiť. Janíček tvrdí, že orgány činné v trestnom konaní na 20 mesiacov uväznili, aby mafii pomohli získať podnik Fatima. Podsvetie medzičasom vraj tlačilo aj na Janíčkovú manželku. Keď Ondreja Janíčka prepustili na slobodu, Čongrády prostredníctvom jeho pravej ruky Petra Vaska, ktorý je svat Moniky Jankovskej, poslal do Fatimy výjazd a Ondreja Janíčka s Jozefom Strelčíkom uniesli do Bratislavy. Zavliekli ich do hotela Carlton na stretnutie, kde bol Peter Čongrády, Peter Vasko a ich gorily. Tam zo zbraňou nútili Janíčka so Strelčíkom, aby na Čongiho prepísali ich nehnuteľnosť pod Trenčianským hradom. Janíček so Strelčíkom odmietli a následne ich podľa výpovede Janíčka naložili do auta a vozili hodiny po Bratislave. Celú cestu sa im vyhrážali a tvárili sa, že to je ich posledná cesta v živote. Potom dvojicu podnikateľov vysadili znova pred Petrom Čongrádym, kde zdevastovaný Janíček so Strelčíkom pristúpili na prepis nehnuteľnosti na Čongrádyho. Janíček mal stále s Čongrádym a jeho ľuďmi problémy a už sa nevládal skrývať. Išiel teda na políciu, kde mu vraj povedali, že o nebezpečnej skupine z podsvetia okolo Čongrádyho vedia a do kancelárie mu namontovali kameru s cieľom zaznamenať rozhovory, ktoré by mohli poslúžiť ako podklady pre trestné stíhanie. Podľa Ondreja Janíčka má polícia od roku 2006 3 kazety, na ktorých Peter Vasko a Čongrády rozprávali o tom, ako v kooperácii so sudcami prebrali Fatimu. Mám pre vás ponuku, ktorú vám pán sudca odkazuje, že vás má veľmi rád. Hej? Áno, za tieto výstrelky vaše, veľmi vás miluje. A za to, čo ste povedali, ešte bude vás to stať. Vieš čo? To, čo ste povedali, toľko vás môžete. Nie tak, ako že tu máš milión nakoniec, ne?
dodáte, pošlete 500 tisíc, pošlete na súd jemu dopis ospravedlňujúci na súd, na prokuratúru a na ona jemu osobné dopis a po stiahnutí doložíte ešte 500 tisíc. Takže to, čo ste si dali, to ťa bude stať na súd. Tak, jak si povedal v tom, v jedničku, tak zabarili sme si zostávali, čo tiež ako tu bolo všetko. Povedal som ti, neonej, do p***. Peter Csongrády v septembri 2004 zomrel, ale kauza Fatima ani zďaleka neskončila. Trestné stíhanie na NAKA začalo v súvislosti s Petrom Vaskom v roku 2010, no neskôr ho prepustili. Historická nehnuteľnosť, ktorej súčasťou je aj podnik Fatima, bola od roku 2000 viackrát v exekúcii a dražbe a vystriedalo sa pri nej veľa majiteľov. V roku 2014 sa dostala do rúk Norberta Tanockého, brata Márie Krajmerovej, manželky bývalého šéfa NAKA Roberta Krajmera. Po približne 3 rokoch a ďalších majiteľoch patrila Fatima spoločnosti, kde ako predsednička predstavenstva figurovala práve Mária Krajmerová. V roku 2018 sa na internete objavilo video, ktorého autorom bol Michal Vida, dnes odsúdený za podvody. Vida sa v minulosti pohyboval v blízkosti Csongrádyho skupiny a na videu opisoval, ako mala Monika Jankovská ešte ako sudkyňa údajne vziať od Petra Csongrádyho úplatok 3 milióny korún za rozhodnutie, ktorým pôvodných majiteľov Fatimy držali 20 mesiacov vo väzbe. Vida bol podľa jeho výpovede vraj osobne na stretnutí, kde sa úplatok riešil. Dôkazom má byť aj akási notárska zápisnica, kde sa píše, že Peter Csongrády dostal vyplatené 3 milióny za OJ, JS, RZ. Iniciály sa zhodujú s menami Ondrej Janíček, Jozef Strelčík a Rudolf Zúbek. Z Michala Vidu sa v kauze Fatima stal korunný svedok a podľa jeho výpovede bol krátko po uploadnutí videa donútený Jankovskou video stiahnuť. Kočnerová tréma navyše odhalila, že v čase, keď sa vo verejnom priestore objavilo video obvinujúce Moniku Jankovskú, plánovala dvojka na ministerstve spravodlivosti diskreditáciu majiteľa Fatimy. Citujem. Vida povie 3 nacvičené vety. Janíček klame, vydieral ma a donútil ma natočiť video. Neposlal som Markíze ani inde žiadne svoje vyjadrenie. Ospravedlňujem sa pani Jankovskej. Napísala cez trému Jankovská Kočnerovi. Na začiatku augusta 2020 Michal Vida pre TV Markíza potvrdil, že ho Monika Jankovská po zverejnení videa ovplyvňovala v tom, ako má vypovedať. 9. septembra 2020 už zadržanej Monike Jankovskej v kauzách Búrka a Výchrica oficiálne pribudlo aj obvinenie v kauze prebratia trenčianskeho podniku Fatima. Pri obvinení jej opäť priťažila aj komunikácia cez aplikáciu Tréma s Marianom Kočnerom. 6. júna 2018 si medzi sebou vymenili tieto správy. Monika Jankovská. Potom musíme dať poradu s Padrem a vymeniť si info a dohodnúť, čo ďalej. Marian Kočner. Žiaden problém. Monika Jankovská. Najlepšie na Marse? Marian Kočner. Alebo vo Fatime? Monika Jankovská. Tá bude do 2 rokov moja. Marian Kočner. Dúfam, že ma pozveš na otvorenie. Monika Jankovská. Jasné, urobíme si foto aj so Zúbekom. Jankovská následne držala vo väzbe hladovku ako protest proti obvineniu v kauze Fatima, v ktorej okrem Jankovskej z vydierania Michala Vidu obvinili aj jej svata Petra Vaska, niekdejšiu pravú ruku Petra Csongrádyho. Okrem nich je obvinený aj bývalý riaditeľ NAKA Robert Krajmer. Ako som hovoril na začiatku tejto kapitoly, v kauze Fatima v súčasnosti prebiehajú súdne pojednávania, takže uvidíme, ako táto kauza, ktorá sa ťaha už takmer 25 rokov, dopadne. Vráťme sa teraz ale naspäť na koniec 90. rokov do času, kedy sa kauza Fatima ešte len začínala. Csongrádyho štýl podnikania samozrejme prinášal spory s inými podnikateľmi a skupinami v podsveti a čím viac bol Csongi na očiach, tým viac niekomu začal prekážať. V roku 99 sa v hoteli Danube dostal Peter Csongrády do konfliktu, o ktorom ani netušil, že sa mu stane o dlhých 5 rokov osudným. V hotelovom bare sa so svojou partiou dostal do hádky s Ukrajincom Sergejom Miňajlenkom a jeho ochrankárom. Miňajlenko bol ešte za života Mira Sikoru jeho blízkym človekom, mali spolu firmu a Sikora bol dokonca Miňajlenkovi aj na svadbe. Po Sikorovej smrti sa ale od Sikoriek vzdialil a zblížil sa s Balkáncom Petarom Stanislievičom, ktorý na Slovensku používal falošný pas na meno Ivica Tolič. Miňajlenko s ochrankárom sa v bare hotela Danube pobili s ochrankármi Csongrádyho a mal tam byť aj útok nožom.
Krv netiekla, no Čongrady to nenechal len tak a Miňajlenka pred všetkými vyfackal a tým ho potúpil. Miňajlenkové ego bolo zranené a tak začal plánovať na Čongradyho pomstu. Nechcel do toho zapájať nikoho z Bratislavy, keďže Čongrady by mohol Bratislavčanov pri jeho sledovaní ľahko odhaliť. Sergej Miňajlenko si rozumel so Severanom Petrom Holáňom, bratom známejšieho Milana Holáňa alias Gorilu, ktorého zabil Alois Čistič Kromka. Holáň sa u Miňajlenka zavďačil preto, že v minulosti dostal Holáň na Miňajlenka objednávku, aby ho vytiahol na stretnutie, kde by ho zrejme zabili. Holáň ale Miňajlenkovi všetko vyzradil a zachránil mu tým život. Miňajlenko si preto Holáňa veľmi cenil. Peter Holáň poveril prípravou Čongiho likvidácie bývalého výsadkára zo žilinského špeciálneho pluku Ivana Beňa. Ten predtým robil napríklad aj ochrankára Petrovmu bratovi Milanovi Gorilovi Holáňovi. Podľa neskoršej výpovede Ivana Beňa ho oslovil Holáň, že treba pomôcť Miňajlenkovi, pretože Čongrady ho chce odstrániť. Beňo začal Čongradyho sledovať a zistil, že často chodieva do podniku vedľa baru Sibila na bratislavskom Hurbanovom námestí. Najprv chcel použiť výbušninu, potom ostreľovaciu pušku. Na to si Beňo vybral Romana Jaďuďa, keďže ten bol medzi vojakmi vo funkcii ostreľovača. Nakoniec sa ale rozhodli, že to urobia zblízka pištolou. Jaďuď podľa výpovede najskôr vôbec netušil, že má ísť do Bratislavy vraždiť. Myslel si, že má ísť robiť len ochrankára. V júli 99 už striehli Beňo s Jaďuďom blízko baru Sibila na svoju obeť Petra Čongrádyho. Keď prichádzal na svojom fialovom modrom Mercedese, Beňo Jaďuďovi ukázal ich cieľ a z miesta odišiel. Jaďuď ale v tom momente prestal plán plniť, keďže podľa jeho výpovede s vraždou nechcel mať nič spoločné. Jaďuď mal za Čongradym prísť a predstaviť sa mu ako Roman zo Sisky a odkázať mu, aby z miesta okamžite vypadol, lebo sa tam na ňo chystá atentát. Čongrady a Jaďuď odišli každý svojou cestou a Jaďuď potom komplicovi Dušanovi Šurinovi povedal, že nemohol strieľať, keďže tam bolo veľa ľudí. Šurina s Jaďuďom následne odišli z miesta na motorke, no na Bajkalskej ulici blízko jazera Štrkovec vodič Šurina stratil kontrolu nad riadením a vybúrali sa. Jaďuď si zranil hlavu, no Šurina si ťažko zranil ruku a museli mu ju neskôr amputovať. Na mieste nehody našli policajti nabúranú motorku a okolo nej rozsypané náboje. V taške boli kukly, parochne a zbraň. Vtedy ešte nikto z polície netušil, že vybúraná dvojica plánovala v ten večer atentát na Petra Čongrádyho. Len o pár týždňov neskôr sa udial iný, tentokrát už úspešný atentát, na ďalšieho podnikateľa na hrane zákona Petra Žaluďa Steinhubela. Keďže zavraždený Steinhubel mal dobré vzťahy s Čongradym a riešil cez neho napríklad svoj záujem získať podiely v Tatravagonke Poprad, ráno 5.8.99 sa Peter Čongrady objavil na mieste činu Žaloďovej popravy a vo svojom fialovom modrom Mercedese v úprave Brabus zisťoval situáciu. Je zvykom, že ľudia z podsvetia chodia na miesta činu svojich mafiánskych súputníkov, aby sa na vlastné oči presvedčili a poprípade dohodli s ostatnými čo ďalej. Čongrady do partie Sikoriek dostal aj človeka, ktorý sa podľa jeho výpovede z donútenia zúčastnil a vykonal viacero vrážd pre Sikorovcov. Bol to Juri Fejer alias Malý Rus. Fejer mal približne niekedy koncom 90. rokov Sikorkam dlhovať peniaze a hrozili mu likvidáciou. Keďže bolo známe, že s Čongradym sa dá zo Sikoriek najferovejšie dohodnúť, Juri Fejer ho vyhľadal a Čongi u Lališa vybavil, že Fejera nezlikvidujú, ale bude musieť pre nich začať robiť špinavú prácu a dlh si odpracovať. Fejer potom vypovedal, že tento dlh bol neskôr splatený z jeho odmeny, ktorú dostal za vykonanie Dejakovej popravy. Peter Čongrady sa koncom 90. rokov a na prelome tisícročí už prezentoval ako skutočný podnikateľ a naberal možno práve po vzore Steinhubela či Jozefa Svobodu jeden dôležitý kontakt za druhým. Dôležitý takáčovec Robert Pál sa údajne vyjadroval, že jediný normálny, s ktorým sa dalo zo Sikoriek poriadne dohodnúť, bol Čongrady. Čongi mal byť teda najobľúbenejším Sikorovcom z toho vonkajšieho podsvetia. Roberta Pála nakoniec zastrelili Sikorky Rakický s Fejerom v Pezinku v novembri 2003 a o tomto mieste činu takisto plánujem urobiť video. Cesty Jozefa Svobodu a Petra Čongradyho sa aj naozaj stretli. Čongi mal takisto ako Svoboda záujem podporovať futbal a futbalový Slovan. Zo dňa na deň sa tiež začal objavovať vo VIP loži bratislavského klubu a s vybavovaním sponzoringu a veci okolo toho mu pomáhal aj Svoboda.
Čongrady mal neskôr údajne kvôli sponzorovaniu či kúpe podielov vo futbalovom klube osloviť aj Ivana Kmotrika staršieho, vtedy ešte majiteľa Artmedie Petržalka, Vladimíra Póra, ktorý vtedy vlastnil Spartak Trnava, či Alexandra Rezeša, ktorý bol prezidentom FC Košice a neskôr aj Sparty Praha. Podľa Petra Tóta, Čongradyho známeho, mal mať Čongy záujem pričleniť sa do obchodu s hráčmi vo veľkom futbale. Nie som si ale úplne istý, či tomu, ako fungujú prestupy futbalových hráčov, úplne rozumel. 1. júla 2001 prestupoval z Interu Bratislava vtedy najlepší slovenský futbalista uplynulej sezóny Szilárd Németh do anglického Middlesbrough za v tom čase pre slovenský futbal rekordných 6,75 milióna eur. Údajne sa vtedy po svete veľmi zaujímalo o túto prestupovú čiastku a viacerí ľudia sa chceli nejakým spôsobom k časti z prestupovej sumy dostať. Nenašiel som priamo informácie, kde by sa písalo o konkrétnych menách, ale v ďalšom kontexte si to možno vieme predstaviť. V druhej polovici januára 2003 rokoval Slovan Bratislava o prestupe Roberta Viteka do anglického Birminghamu. Za Slovan o prestupe rokoval riaditeľ klubu Roman Dubeň a manažer klubu Julius Bielik. Na posledný deň rokovania sa pridal aj Vitekov hráčsky agent. V tom istom čase do Birminghamu letel aj Peter Čongrady a bol ubytovaný v tom istom hoteli ako delegácia Slovanu. Podľa informácií SME sa vtedy Čongrady mal zúčastniť dokonca priamo na rokovaniach o prestupe hráča, no Dubeň tvrdil, že Čongrady ho len náhodou stretli v hoteli a bol s nimi na večeri a na pive. Vitekov prestup do Birminghamu sa nakoniec neuskutočnil. Pri prestupoch futbalových hráčov, ak hráč prestupuje napríklad za 10 miliónov, tak veľkú väčšinu tej sumy dostane futbalový klub, ktorý hráča predal. Nejaké percento dostane hráčsky agent, väčšinou 5 až 20%. Z tej prestupovej sumy ale hráč nedostáva nič, pokiaľ nie je v zmluve uvedené inak. Hráč môže dostať podpisový bonus, ešte možno predošlý klub, ktorý hráča voľakedy vlastnil a mal v zmluve klauzulu o percentách z budúceho predaja, môže dostať nejaké malé percento, ale okrem týchto spomenutých strán nikto ďalší peniaze z prestupu hráča nedostane. Počase na to musel prísť aj samotný Čongrady, ktorý ako rýchlo zahorel záujmom pre futbal, tak rýchlo z futbalového prostredia aj odišiel. Peter Čongrady bol známy aj tým, že ochotne pomáhal podnikateľom, ktorí nič nemuseli mať so síkorkami alebo podsvetím, ale dostali sa napríklad do problémov s cudzojazyčnými skupinami a prišli za Čongim žiadať o radu a pomoc. Čongrady naoko bez nároku na odmenu či podiel na danom kšefte, ktorý pomohol pre podnikateľov ochraniť, neváhal tieto záležitosti riešiť. Budoval si tým imidž férového podnikateľa a bolo mu jasné, že keď raz on ochotne pomohol niekomu, príde čas, kedy dotyčný bude vedieť nejakým spôsobom pomôcť na oplátku aj Čongradymu. Podľa polície ale boli aj prípady, kedy obťažovaný podnikateľ prišiel za Čongradym a jeho ľuďmi a tí mu naoko pomáhali, ale pri tom procese si zisťovali o danom človeku informácie a potom ho dokonca obrali o majetky. Niektorí ľudia sa aj navždy stratili. Čongradyho podnikateľské schopnosti mu prinášali čoraz viac peňazí a on investoval cez obchodných partnerov do viacerých realitných projektov, či už to boli rekonštrukcie alebo výstavby. Rozhodol sa, že jedným takým projektom zrealizuje aj svoje detské sny o vlastnom bývaní a dal si vypracovať naozaj megalomanský projekt. Na ulici Slavičie údolie dal stavať obrovskú vilu, ktorá má v niektorých miestach až 1 meter hrubé betonové steny a pôsobí naozaj majestátne. Na stavbu tejto nehnuteľnosti s rozlohou až 1000 m² Čongrady takmer denne dohliadal a zaujímal ho každý jeden detail. Vymyslel si napríklad oválne schody do bazéna či vysoké stropy so stĺpmi. Vila má aj veľkú garáž pre návštevy, ktorých súkromie chcel Čongrady uchrániť pred zvedavými očami susedov. Vilu Čongrady ale nikdy nedostával. Zanechali ju vdove Linde a synovi. V roku 2016 ju chcela vdova predať za 1,66 milióna eur, no podľa informácií plus 7 dní musela ísť cenou výrazne nižšie. Stále nedostávanú vilu nakoniec kúpil podnikateľ Miroslav Remeta, ktorý ju chcel dokončiť, no v roku 2021 dal vilu znova do predaja. Okolo roku 2004 si podnikateľskú činnosť Petra Čongradyho, ktorá bola veľakrát za hranou zákona, už dlhšie všímala aj samotná polícia. Pred súd ho ale vyšetrovatelia postaviť nestihli. Na oko férového a oblečením kontroverzného podnikateľa Petra Čongyho Čongradyho mala na muške okrem polície aj už spomínaná konkurenčná skupinka okolo Sergeja Miňalenka, ktorý stál za už spomínaným nepodareným atentátom z roku 99. Približne v polke roku 2004 sa ale Miňalenko a Tolič k prvotnému plánu odstraniť Čongradyho vrátili.
Mali totiž strach, že na nich zaútočí skôr. Okolo Miňajlenkovho domu sa začali motať podozriví ľudia a neskôr si aj Tolič všimol, že blízko jeho firmy na Starej Vajnorskej, kde prenajímal Číňanom sklady, sa začali motať divní ľudia. Miňajlenko s Toličom predpokladali, že títo divní ľudia sú síkorky od Čongrádyho. Zavolali si preto opäť Beňa, ktorý zavolal do Bratislavy bývalého kolegu z armády Petra Blažíčka. Dvojica mala za sebou už spoločnú kriminálnu minulosť, a to konkrétne lúpeže a dokonca aj vraždu, ktorú si u nich mal objednať spomínaný Peter Holáň. Blažiček bol poverený sledovaním okolia Miňajlenkovho domu a potvrdil prítomnosť ľudí od Čongrádyho. Podľa jeho výpovede následne Miňajlenko s Toličom rozhodli, že Čongrádyho odstránia skôr, ako dá on odstrániť ich. Ako strelcov tentokrát Miňajlenko s Toličom vybrali nových ľudí, Toličovho vodiča Petra Koperu a biletára Vladimíra Smetanu. Čongrádyho si odsledovali, že pravidelne chodieva do pizzerie na Pečnianskej ulici v Bratislavskej Petržalke. Podľa neskoršej Beňovej výpovede sa partia zhodla, že toto miesto bude vhodné na atentát. Prenajali si teda byt v paneláku nad pizzériou, no zistili, že byt má balkón na opačnú stranu a tak zaparkovali pred pizzériu Fabius kamerou s pohybovým senzorom. Týmto spôsobom si potvrdili, že tam Čongrády pravidelne chodieva približne od 10. až 11. do obeda. Z kamerových záznamov zistili, že Čongrády chodieva na svojom opancierovanom Mercedese až na prijazdovú rampu k drevenej konštrukcii, ktorú práve vidíte. Tam vystúpi, obehne auto a uličkou vbehne do pizzérie. V momente, keď vystupuje z auta, na pár krokov je absolútne nekrytý žiadnou stenou ani autom. Toto miesto určili ako miesto útoku. Vražedná skupina už predtým ukradla v Žiline bielu Škodu pick-up a na zadné okno nalepili zrkadlovú fóliu. Toto auto zohrá v prípade veľmi dôležitú úlohu. Akciu na Čongrádyho spustili až na tretí pokus, keďže najprv prišiel Čongi s dieťaťom a druhýkrát bolo zase pri pizzerii veľa ľudí. Na tretí krát, presnejšie 9.9.2004, niečo pred 10:30 do obeda, Beňo sledoval príjazd Čongrádyho auta na miesto, na ktoré sa práve pozeráte. Telefónom zahlásil, že v Mercedese prichádza Čongi plus 1 a za pár sekúnd je na mieste. Pri pizzerii už stála zaparkovaná Škoda pick-up s vražedným komandom vnútri. Presne o 11.23 vyšiel Čongrády so svojím opancierovaným Mercedesom E320 na výjazdovú plošinu a zastavil. V momente, keď vypol motor, rozleteli sa zadné dvere nákladného priestoru na odstavenej bielej Škode pick-up a pribehli k jeho autu dvaja strelci v kuklách, ktorí spustili palbu z útočných pušiek. Čongrády ho dostrieľali 24 ranami do hlavy a trupu a nestihol urobiť ani jeden krok z auta. Na mieste dodýchal vo veku 36 rokov. Jeho ochrankár, 30-ročný Marek Ivančík, ktorý sedel na sedadle spolujazca, chcel strelbu opätovať, ale zasiahla ho jedna guľka a zranila ho do stehna. V neskoršej výpovedi jeden zo strelcov Vladimír Smetana spomenul, že keby chcel, Ivančíka kľudne mohol zabiť tiež, keďže bol od neho len pár metrov. Smetana ale tvrdil, že útočili len na Čongrádyho. Hneď pár minút po čine sa rýchlo roznieslo, čo sa pri Petržalskej pizzerii stalo a na miesto činu sa okrem polície prišla pozrieť aj kopa novinárov, známych aj bežných ľudí, či dokonca hlavné postavy síkorovskej skupiny. Dokonca aj sám najvyšší boss Robert Kybel Lališ sa dostavil a údajne na mieste všetkým okolo nadával, že dopustili Čongiho koniec. Kybel to niesol veľmi ťažko, keďže Čongrády bol jeho pravá ruka. Pár kilometrov od miesta činu našli zakrátko aj zhorenú Škodu pick-up so zbraňami a oblečením útočníkov. Práve túto Škodu pick-up policajti uvideli na videozázname z nedalekej benzínovej pumpy, z ktorej krátko po príchode na miesto činu polícia vzala kľúčový dôkaz. Z tohto záznamu vyšetrovatelia jasne zistili, ako páchatelia dorazili na miesto činu, zaparkovali a v momente Čongrádyho príchodu z auta vyskakali a po čine v Škode pick-up z miesta ušli. Peter Čongrády po sebe zanechal manželku Lindu a syna Markusa a na jeho pohreb sa s ním prišlo rozlúčiť cez 300 ľudí, medzi ktorými bol napríklad aj Jožo Ráš. Na ceremonii hrala jeho pieseň Voda, čo ma drží nad vodou. Vykonávateľia Čongrádyho popravy mali za svoju účasť každý slúbený 1 milión korún. V splátkach od objednávateľov dostali 100 000 korún a dve autá, nakoniec ale nikdy nevidel ani jeden z nich plnú sumu. Z vraždy Čongrádyho najprv obvinili inú skupinu ľudí, medzi ktorými boli mená ako William Mišenka, Luboš Ferus, Štefan Borko či Karol Melo, no keďže ich obvinili na základe výpovede konfidenta a recidivistu Jána Krajčíka, ktorý klamal pri každom druhom slove,
Obvinenia stiahli a obvinených pustili na slobodu. Štefan Borko dokonca sedel kvôli krivému obvineniu rok a pol vo väzbe a s činom nemal absolútne nič spoločné. Mišenku kvôli obvineniam priviezli až z Venezueli a neskôr dostal za vraždu v kauze Euromont 20-ročný trest, ktorý si odpikáva v rakúskom väzení. Slovenské súdy ho pôvodne pravoplatne odsúdili na 23 rokov väzenia. V lete 2020 60-tníka Mišenku zadržali v Rakúsku a keďže má rakúske občianstvo, začali tamojšie orgány vnútroštátne konanie podľa svojich zákonov a trest mu o 3 roky zmiernili. V tej istej kauze dostal už spomínaný pofiderný svedok Jan Krajčík do životie, keďže bol vykonávateľom vraždy, ktorú si mal William Mišenka objednať. V roku 2014 polícia pre iný prípad lúpeže zadržala Petra Blažička, šoféra onej bielej Škody pick-up, z ktorej vyskakovali Čongradyho vrahovia. Na prekvapenie vyšetrovateľov Blažiček začal spievať a pri výpovedi k inému prípadu sa priznal k účasti na vražde Petra Čongradyho. Potom sa k nemu pridal aj jeden zo strelcov Vladimír Smetana a keďže sa začínal bať o svoj život, polícii odovzdal USB kľúč s jeho priznaním. Na USB kľúči bol dokument s informáciami o jeho účasti na Čongradyho poprave spolu s kontaktmi na ďalších členov skupiny. Krátko na to sa priznal aj Ivan Beňo a rozdávali sa tresty. Koncom roka 2014 Beňo po dohode s prokurátorom dostal 15 rokov nepodmienečne. Rovnako po dohode s prokurátorom dostali obaja strelci podobné tresty, Peter Kopera dostal 14 rokov a 9 mesiacov a Vladimír Smetana dostal 14 rokov. Smetana krátko po súde zomrel. Hlavný objednávateľ Sergej Miňajlenko sa do poslednej chvíle na súde bránil, že on si atentát na Čongradyho neobjednal. Súd mu ale neveril a poslal ho za mreže na 23-ročný trest. Peter Holan dostal 18 rokov a polícia ho zadržala až v Rumunsku, kde nejaký čas žil. Peter Stanislievič alias Ivica Tolič ešte 13. júla 2008, takmer 4 roky po Čongradyho poprave, sa zaplietol pred vtedajšou diskotékou Las Vegas na Trnavskom Mýte do prestrelky. Na mieste, na ktoré sa práve pozeráte, zastrelil náhodného návštevníka podniku Jozefa Drinovského, ktorý mal predtým v bare konflikt s Toličovými ľuďmi. Tolič následne ušiel do Bosny, kde ho v novembri 2008 zadržali, no krátko na to prepustili. Vo februári 2009 sa pri bosnianskej obci Laktaši stala nehoda, pri ktorej zahynul spolujazdec v aute. Malo ísť práve o Ivicu Toliča, ale dodnes sú tam pochybnosti, či nebola identita obete fingovaná. Bratislavo sa ale šírila aj verzia, že o príprave vraždy tak vysoko postaveného člena Sikoriek museli ostatní členovia podsvetia vedieť dopredu a že za tým mohli byť aj jeho vlastní. Jeden z utajených svedkov, ktorý v prípade vypovedal, sa roky pohyboval po boku Čongradyho a naznačil, že pár dní pred smrťou sa Čongy vyjadroval, že nemá dobrý pocit z dlhého Laca Bališa. Podobný náznak, že by o pripravovanej poprave Čongradyho mohli vedieť aj jeho vlastní Sikorovci, minimálne šéf Lališ a vysoko postavený Bališ, tvrdí v rozhovore pre Gustava Murina aj Čongradyho známy, už spomínaný Peter Tóth. Ten hovorí, že na stretnutie do petržalskej pizzerie Čongradyho zavolal dlhý Laco Bališ. Údajne v tom čase dostal Lališ informáciu, že v Sikorkách majú vynášača a nakázal všetkým prestrihnúť si SIM karty. O tejto historke s prestrihnutím simkariet sa ale nejakým spôsobom dozvedeli policajti skrz príslušníka, ktorý sa mal stýkať práve s Petrom Čongradym. Toto sa ale v prípade a obžalobe nespomína a týmto smerom polícia akoby nešla alebo nechcela ísť. Koniec koncov mali priznania všetkých skutočných vykonávateľov. Dlhý Laco Bališ sa tak po dávnejšom pokuse o atentát na žalúdia spred Queen's Pubu ešte z 90. rokov objavil v blízkosti obeti aj ďalších už úspešných atentátov jemu veľmi blízkych ľudí. 6.6.2004 bol Dlhý Laco posledným človekom, ktorý kontaktoval Petra Havašiho a zrušil s ním schôdzku krátko pred jeho smrťou. 3 mesiace na to, 9.9.2004 bol posledným, s kým volal Peter Čongrady predtým, ako prišiel na schôdzku práve s Dlhým Lacom. Ladislav Bališ si od roku 2013 odpikáva 25-ročný trest za založenie zločineckej skupiny, prípravu vraždy aj vydieranie. Pri väčšine prípadov by smrťou mal končiť príbeh hlavného protagonistu, no pri Petrovi Čongradym to nie je celkom tak. V súčasnosti na prelome rokov 2023 a 2024 prebiehajú v prípade kauzy Fatima súdne konania. Už padol jeden zatiaľ nepravoplatný rozsudok. Okresný súd v Trenčine uznal Petra Vaska vinným z toho, že násilím donútili podnikateľa Ondreja Janička prepísať bar Fatima na Petra Čongradyho. Súd odsúdil Vaska na 15 rokov, no jeho obhajca sa odvolal, takže vo veci bude rozhodovať krajský súd.
Takže toto bol príbeh Petra Čongradyho a toto bolo miesto činu jeho mafiánskej popravy. Ak ste to dotiahli až sem na koniec tohto dlhého videa, ďakujem vám za pozornosť. Ak sa ti video páčilo, daj mu prosím like a ak sa ti páči takýto krimi content, nezabudni dať aj odber a zazvoniť na zvonček, nech ti neujde žiadne ďalšie video. Ak k lajku a odberu pridáš aj koment, si automaticky zaradený do žrebovania o mafiánsku knihu od Gustava Murína. Výherca z minulého videa vidí svoje meno na obrazovke. Gratulujem. Odo mňa je to na teraz všetko a vidíme sa pri ďalšom videu. Želám vám všetko dobré v novom roku a nech sa darí. Can you make this?